zahral. 10 2,5 z jednotek je motorit. No sa zvedavý. Ja som tiež veľmi zvedavý. Padne si úplne sračka, všetko Drž piču, volá čo pekne mi padne. Prvá kokotina. Super, MP7 School. Schools, nádherná, tuším aj inaká, je minimal wear, alebo niečo také. Druhá krabica. Ďalšia kokotina voláka. USP Dark Water. Ne, to piče! Ultraviolet mi padlo namiesto toho. Hej, normálne, keď otváraš, tak stlač oný escape, bo on si to porad ukáže, čo dostaneš. Ne, to ja nechcem. Ja sa radšej budem takto trápiť. Poď! Star Trek USP Dark Water. Aspoň, že to... Koľko si minul? Počkaj, 10 kľúčov je koľko eur? 18 €, no piče. Koľko? 18? Áno. Ježiš. Poď. Né. Čo si prebehla? Už 4, Dark Water, ale padla mi Wings pojebaná. No ešte koľko tu mám? 2, 4, 6 kľúčikov. 6 kľúčikov. Padne mi, volačo pekné. Čo je? Čo sa stalo? Aha, jak mi to laglo a padla mi nejaká zase MP7. Kokot, to nie je možné. Né, ďalšia fialová pičovina. Ach bože, ja už ich nechcem. 4 kľúče posledné. Chcelo by to AKčko voľaké, alebo nožík. Najlepšom. Ach, ďalšie USPčko. Jednu si poviem daň, keby si chcel. Nechcem. Nechaj sa. Predaj to. A ideme stredný kľúčik na strednú krabičku a určite mi padne UMP. M4 Dark Water. Haha, do piče samé Dark Water. Čo ja som? Darth Vader? No dobre. Posledné dve ty kokos. Mám kakačík zovretý jak... Ježiš, tam bolo AKčko. Do piče, ďalšie Wings. Ale málo si zarobil dneska. No, posledná krabica, to musí byť nožík, inak to nevidím. Nebude, sorry. Piču, bude to nožík. No piče! To si padlo. Naša Ultraviolet. Dneska si zarobil 5 € 18, pekné. Drž piču. Minimal wear. No, 4,61 Field stojí. tested. Minimal wear je tá u nás tá traková pičovina. A Wings má factory new. Čo som ešte dostal? Field tested, to school. A tieto ultra pičoviny sú Battlescard a Well Worn. A úplne som z toho piči. Aj field tested som dostal. Ešte som otvoril Huntsman krabicu a dostal som Izaka. Čiže úplne som vyhral jak pán, ty kokot, neviem fakt, či sa to oplatí tieto skurvené krabice oplatí otvárať. Aha, aspoň AKčko mohla. To si videl to video, jak proste chalan si otvára cez rúl, otvoril 3 krabice a padli mu 3 noži? Kokot, je To si videl? pičovina. Jebem na to do piče, takéto veci ja už na to nebaví otvárať. Prejebeš 18 €, ktoré zarobím za 4 hodiny alebo za koľko a padne ti z toho nasraté, ty kokot. A čakáš na pojebaný nožík, aj vyjebaný flip knife by mi stačilo, ale hovno, kokot, padne ti takéto, že Ultraviolet pičovina, ktorá je super, úplne nádherná, lebo keď sa na to pozrieš, tak sa proto vieš, aké to je škaredé, fialové. Plus ešte takéto kokotina, že MP7 z toho hrá možno tak bot, ty kokot, vás nikto. A potom aspoň, že toto padlo, ale... No, to USPčko, neviem ani koľko to stojí, ty kokos. 4,61. Minimal wear? Star Trek? No dobré, aspoň voláčo, nejebať na to.